Čaute, ja vás vítam u prvého dielu a aj tutoriálu, jak si urobiť, no, už asi ako vidíte, svoju vlastnú hlavu. Tak, ako to urobiť? Je to ako jednoduché, príkaz budete mať v popise videa. Tu si dajte svoje meno, môže to byť aj, povedzme, no a tu nie je interplayer, tak sa musím dať meno, tak mám túto hlavu. A vidíte, je to fakt jednoduché, tu mám čestku, ale nemôžete to brať takto, musíte napísať takto a potom čest. A toto máte. Môžete si dať úplne všetko, ale nie také, no ešte som to neskúšal. Skúsim dať grass. A vidíte, také to nejde. A hráča. Nejde to. Možno, že ešte tu prídem. Ja zatiaľ skúsim dať strih a potom sa ozvem. Čau. Dobre, takže som späť. Zistil som to. Môžete si sem dať hlavu hocikoho. Je to ešte ľahšie než to druhé, tak dáte bez toho mf, g a bez toho podčiarníku a môžete si sem dať, vidíte, potom ešte no tak toto aj vyzerá moc ako nejako špeciálne, ale je to iná hlava než normálne. Tu si dáme príklad a no, nepríklad. Toto je normálna. Dobre, tak ja sa s vami pre tento diel lúčim a čus!